Slovíčkach si natáčal. Slovíčka? Stoličku. Čak je to na Facebooku. To na tebe, ne? No čo, jak ťa mám chytiť, ťa mám zviazať, alebo čo? Však dobrovoľne. A však budeme robiť 2000... Aha, teraz Mickey Mouse, jak stojí. No to asi. No to bol dobrý nápad. Čakaj, neviem, aký vytvorím. Čak teóriu som ich nechal. Dobre. Tak, idem vonku, ale keď tam nebudú. Čo mi spravíš? A to si nevidno, musí proti slnku. Prosím vás, to je nesmrteľný telefon. Boli vonku nakoniec, ako to Felix hovoril. Ale Mika nie. Ti spadol prečne. Vidíš, ma nespadol. Čo si zrobil? Si skryl perečník. Som svoj perečník. Mika si zdvihla perečník. Položila ho na stôl. Felix sa nedal. Mika ma snaží byť sa. Ale nie. Mika je chyťačka. Nám? Jaké ruky máš? Musí to, ja to tak neskvíkam. Kalkulačku môžeš mať, len nesmieš mať kalkulačku, ktorá robí grafy funkcií. Čiže Tu také sú kalkulačky? Ja som mám kalkulačku, tá mňa sa napadlo, že som mám také, čo už tam bol. to môžeš, to pôjde. To čo je tam? To je... A keď ja si to kreslím? Prosím? Keď ja si tam také spravím na moju kalkulačku? To je zbytočne. Len máš dobrú kalkulačku, každý si skontrolujte, či budete mať dobré baterky a radšej nové, a to tam má vypadnúť, lebo nemôžeš to robiť. Nemôžeš si to požičiavať. Takže skontrolovať si baterky, lebo máš smolu tak, jak na písomke, nemáš kalkulačku, nepočítaš. A keď to